Čaute decká, vítajte pri druhej časti videí na tému Zatancuj mi so šatkami. V predchádzajúcej časti sme si hovorili, ako si takúto šatku zabezpečiť alebo vyrobiť. Verím, že ju už máte a že si v tomto videu môžeme povedať, ako s takouto šatkou tancovať. Hovorila som vám, že si môžete vyrobiť alebo vybrať rôzne druhy šatiek. Mne sa najviac páči, ako veje a ako sa pracuje s touto, preto si vyberám práve túto. Väčšinu prvkov, ktorú budeme robiť, môžeme šatku držať v strede a robiť s ňou rôzne pohyby. Napríklad takéto, alebo takéto, alebo tiež takéto. Môžeme ju tiež držať na jednom z koncov a robiť s ňou iné prvky. Napríklad toto, alebo aj toto. A možno sa vám bude páčiť takýto prvok. No a čo sa vám bude snáď páčiť tiež, je, že ju môžeme pri tanci vyhadzovať. Každý prvok môžeme robiť pred sebou, nad sebou, vedľa seba. A môžeme ho robiť aj za pohybu. Prvky môžeme robiť veľmi pomaly alebo veľmi rýchlo. Môžeme ich robiť maličké alebo úplne veľké. Dokonca ich môžeme rôzne kombinovať, aby vznikli krásne kombinácie. Príklady takýchto kombinácií si ukážeme v nasledujúcich videách, kde si spoločne zatancujeme Čajkovského, alebo teda na hudbu Čajkovského. Mám však pre vás dve drobné úlohy. Tá prvá je, aby ste si vyskúšali, čo všetko sa s týmito šatkami dá robiť a pripravili sa tak na nasledujúce videá. Tá druhá výzva, ktorú pre vás mám, je, aby ste si pri nasledujúcich videách dobre všímali, kedy sa aký prvok opakuje a kedy sa tancuje niečo úplne iné. Skúste si všímať, či je v hudbe nejaká zhoda, pokiaľ sa opakuje prvok, a či je hudba nejak úplne iná alebo rovnaká, pokiaľ sa prvok neopakuje. To bude všetko, hlavne si dobre zatancujte a keď budete chcieť vedieť trošku viac a budete chcieť vedieť, na čo vám to všímanie si jednotlivých častí a prvkov v hudbe vôbec bude, pozrite si nasledujúci cyklus videí o tancovaní so stužkou. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalších videách.